Ahojte, volám sa Lucia a som spoluautorkou projektu Lokálnosti, ktorej sa venujeme za Česko a Slovensko v rámci iniciatívy k Svetovému dňu lokálnosti. Byť lokálny znamená, že hľadám to, čo je dostupné blízko, ale zároveň sa neuzatváram ostatnému svetu. V podstate nie je to nič nové, je to len akýsi návrat k tomu, čo nám je prirodzené. Lokálnosť skracuje vzdialenosti, aby sme nemuseli tovar baliť a prevážať, ale aby sme mali naozaj niečo čerstvé, čo je vypestované možno aj s láskou, pokiaľ sa dá, a bez zbytočného zásahu chemikálií, aby sme pestovali s ohľadom na životné prostredie, nielen s ohľadom na vysoké čísla zisku a podobne. Lokálnosť sa týka aj ľudskej práce. Takýmto spôsobom si vieme zadávať prácu medzi sebou. Vidíme lepšie, ako je niečo vyrobené a vieme sa aj navzájom ohodnotiť, pretože lepšie porozumieme tomu, aké bolo vynaložené úsilie alebo aké boli na to použité zdroje. Lokálnosť je akoby taký návrat k zdravému sedliackému rozumu. Nemám za to, že cez porozumenie vedie cesta z blúdneho kruhu von. Preto by sme chceli prinášať rôzne články, edukatívne videá pre základné školy alebo aj pre dospelých, prinášať ich v rámci diskusí, aby sme poukázali na kľúčové pojmy a cez to porozumenie začali naše konanie meniť. A nielen navonok, ale aj vnútri. Aby sme vlastne vychovali aj z týchto malých človečikov múdrych a vnímavých ľudí, ktorí cítia to svoje prostredie, ktorí neberú prírodu len ako nejaký zdroj, do ktorého siahnem a vyberiem si toto chcem, toto je moje, to mi patrí. Príroda je tu pre nás všetkých, zdieľame ju, či sa nám to páči alebo nie. Zdieľame ju aj so zvieratami, ale s ostatnými organizmami, ktoré sú možno drobunké, nevidíme ich, ale všetka táto úžasná diverzita má svoj zmysel. Ak začnú hynúť určité druhy, nevieme si to ani predstaviť, čo ďalej sa bude diať, pretože v prírode veci fungujú na vzájomnej prepojenosti. Iba my ľudia sme troška pozabudli, každý vo svojom domove, že potrebujeme sa navzájom. Pozývam vás na našu stránku, kde si môžete nájsť mnoho užitočných informácií, niečo, čo vás možno aj milo prekvapí, niečo, čo objavíte, alebo niečo, čo ste ani nevedeli, že existuje vo vašom okolí. Či už to bude nejaké zaujímavé združenie, alebo nejaké možnosti, spôsoby, ako robiť veci ináč. Viac s ohľadom na zdravé životné prostredie. Ďakujem. Ahojte, volám sa Robo Zelník a som spolutvorca webu Lokálnosť. Pozývam vás užiť si naplno Svetový deň lokálnosti. Čo pre mňa znamená lokálnosť? Sú to aj tieto včely. Šťastný Svetový deň lokálnosti zo Slovenska. Happy World Localization Day from Slovakia. 20. júna je Svetový deň lokálnosti. To je novinka v našich životoch, že aj tento deň alebo táto aktivita má svoj vlastný Svetový deň. Ale prečo nie? Lokálnosť, najmä v Európe, ale myslím si, že na celom svete, je veľmi dôležitá. Zachovajme si ju a poďme spolu podeliť sa o ňu a byť globálny. Ale predstavujem si to tak, že to nie je v protipóle. Tie dve veci u mňa idú do seba, zapadajú ako kolieska zapadajú. Takže ja som za to, aby lokálne bolo aktívne, živé, dobré, ale aby to celé zapadlo do globálneho. To je moja teória. Aj baterkáreň sa zapája do Svetového dňa lokálnosti. Aby sme boli k sebe bližší. Ahojte, pozdravujem vás Lokál Žravec. Na mojom blogu, ktorý funguje už vyše 3 rokov, sa snažím zvyšovať povedomie ľudí o dôležitosti uprednostňovania lokálnych potravín. Prečo je to dôležité? No už z môjho pohľadu podporíme lokálnych a miestnych farmárov, častokrát ide o malé rodinné podniky, znížime alebo prispieme k nižšej uhlíkovej stope kvôli tomu, že potraviny sa prepravujú na nižšiu vzdialenosť. A takisto máme jednoduchšiu kontrolu, pretože vieme, čo si kupujeme. Na Slovensku máme totiž množstvo úrodných pasienok, lúk a vieme vypestovať a vyprodukovať zdravé potraviny, ktoré prispejú aj k výrazne lepšej ekonomike na Slovensku. Preto aj ja podporujem Svetový deň lokálnosti,
pretože každá myšlienka, ktorá smeruje k zvyšovaniu tohto povedomia, je dôležitá. Buďte zvedaví, pýtajte sa a nenechajte sa odbiť. Sme v tom všetci spolu a je to veľmi dôležité. Kultúrno-kreatívne centrum v Rožňave sa pripája k iniciatíve Svetového dňa lokálnosti, pretože si myslíme, že lokálnosť je veľmi dôležitá. Aj my tu v kláštore podporujeme lokálnosť, ako sa len dá. Snažíme sa recyklovať, snažíme sa podporovať aj v našej kaviarni lokálne produkty. A myslím si, že všetci by sme mali myslieť viac lokálne. Krásny deň lokálnosti zo Slovenska. Happy Localization Day from Slovakia. Lokálnosť to som ja, moja rodina, môj národ. Ako prvé som spomenula seba, pretože si myslím, že každý by mal začať sám od seba. Každý jeden z nás má veľmi veľa darov a talentov, ktoré môže poskytnúť pre všetkých, ktorí sú okolo neho. A takýmto spôsobom potom môžeme vybudovať zdravé a sebestačné komunity v celej našej krásnej krajine. Môžeme začať pestovať, chovať, niečo originálne vytvárať. Sme predsa tvorcovia a je tu nekonečné more možností. Výzvou lokálnosti podľa mňa je podporovať sa navzájom. Podporovať ľudí, ktorí sú okolo nás, ktorí vedia niečo, čo my nevieme, ktorí majú niečo, čo my potrebujeme. Verte či nie, v tejto krajine je veľmi veľa múdrych a šikovných ľudí. Stačí len hľadať. Myslím si, že lokálnosť nie je o nejakých dokumentoch, o teórii, ale podľa mňa je to spôsob žitia. To, ako myslíme, tak aj tvoríme, tak aj žijeme. Takto, podľa mňa, žili naši predkovia. V súlade s prírodou, v rešpekte s ňou, v rešpekte k sebe samému. A takto nejako si ja predstavujem lokálnosť pre našu krásnu krajinu. Ono je to taký začarovaný kruh, keď z neho vystúpime a tým pádom si začneme uvedomovať, že čo je vlastne dôležité pre nás a pre to naše okolie. A tu sa dostaneme práve k tej potrebe tej trvalej udržateľnosti fungovania človeka v systéme, v spoločnosti ako takej. A to mňa osobne privádza k tej myšlienke lokálnosti, pretože zrazu sa nám začnú ukazovať aj možnosti, ako meniť to okolie. Ten princíp toho potlačania tých vnútorných nejakých vecí prenášame aj navonok, do toho prostredia, v ktorom žijeme. A toto je to. Keď v sebe mám neporiadok, tak ten neporiadok robím aj okolo. Podľa mňa to je prepojené, to vnútro a ten vonkajší svet. Ahojte, volajú ma Robo Jankových a som autorom knihy Prebudzanie draka o zanikaní a znovutvorení komunít a lokálnych vzťahov. Pozývam vás oslaviť Svetový deň lokálnosti a prajem nám všetkým zdravú budúcnosť. Moje meno je Matej Zámečník a taktiež sa pripájam k Svetovému dňu lokálnosti. Pár rokov dozadu sme s bratom začali občianskom združení Vieme to lepšie. Vytvárali sme rôzne komunitné projekty. Preto vidím zmysel práve k tomuto zapojeniu, aby sa ľudia združovali a vytvárali spoločné hodnoty, ktoré budú slúžiť spoločnosti. My sme napríklad tak vytvorili psiu drahu, ktorá slúži ako agility tréningové centrum, kde môžu ľudia chodiť zadarmo hocikedy počas dňa. A v budúcom roku by sme chceli spraviť komunitné záhrady, ktoré slúžia tiež na pestovanie ovocia zeleniny a malo by to byť medzi sídliskami a práve to združuje tiež ľudí z bytoviek, ktorí sa možno medzi sebou nepoznajú aj napriek tomu, že sú susedia už roky. Takže z môjho pohľadu je toto ten najväčší význam, aby sa ľudia viacej stretávali a tvorili hodnotu pre spoločnosť. Lokálnosť je ako podľa mňa takých mnoho úrovní lokálnosti, že je lokálnosť susedská, že susedská výpomoc a vlastne taká vzájomná v podstate závislosť na pomoci a takže vlastne podporuješ to svoje okolie najbližšie, aby vlastne aj ono podporovalo teba, aby ste mohli vlastne v takejto symbióze žiť. To je ako taká lokálnosť pre mňa. Potom ako v ďalšom takom meritku je to, že treba radšej, keď je možnosť, tak si radšej kúpim jablka nejaké zo Slovenska, ako napríklad z Talianska, alebo neviem kadiaľ, z Floridy.
a potom lokálnosť v rámci celej Zeme. Keď ideme ešte ďalej, tak vlastne v rámci vesmíru, tak lokálnosť je to, čo je na Zemi, vlastne všetko. Tá hudba tak vzniká. Vzniká pri pohľade na prírodu, pri pohľade na listy vo vetre, na potôčik, alebo na lastovičky v oblakoch. To sú také inšpirujúce javy pre mňa. Tak asi v tej hudbe to potom je nejako cítiť. Milí lokálnici, tak ja vás lokálno, globálne zdravím. Čaute.